Ahojte, chcel by som vám predstaviť môj malý projekt, hovorím tomu Nabito do OpenSocket, alebo po slovensky otvorená zásuvka. Cieľom je urobiť z akejkoľvek zásuvky manažovateľnú, na internet pripojenú zásuvku, ktorú bude vedieť užívateľ vypnúť, zapnúť, buď cez internet, načítaním QR kódu na svojom mobile, alebo takýmto RFID tagom alebo NFC tagom alebo priamo priložením mobilu na tento snímač. Tá krabica beží na mikropočítači Raspberry Pi Zero a je pripojiteľná buď cez LAN kábel alebo cez Wi-Fi. Zhruba 2 minúty trvá, kým ten mikropočítač naštartuje. Po naštartovaní sa rozsvieti táto červená dioda. Keď získa pripojenie do siete, tak sa rozsvieti aj tá zelená dioda. Trvá to zhruba 2 minúty. Už nabehol, počítač je naštartovaný. Počkáme, kým sa naštartuje Wi-Fi spojenie. Dobre, zelená sieť, čiže už má pripojenie na internet. Znamená, že teraz by som to mohol zapnúť, vypnúť, zapnúť týmto RFID kľúčom. Kľúčenkou teda. Samozrejme, namiesto tej zásuvky by ste tam mali pripojené elektrické auto. Alebo viem tú zásuvku zapnúť, pozrieť si aktuálnu spotrebu. To je 62W žiarovka, čiže zhruba 62W to meria. Celá tá krabica a súčiastky do nej stoja zhruba 60 eur. Veľkovýrobná cena si myslím, že by mohla byť nižšia. Záleží, čo by vendory dokázali spraviť. Celé to riešenie je open source, jak hardware, tak software. Samozrejme, celé to riešenie bude manažovateľné online, čiže pridávanie užívateľov, schvaľovanie užívateľov, pozeranie si účtov, mesačné vyúčtovania a takéto veci. A pre zatiaľ všetko. Toto je len taký prvý introduction. A ozvem sa, keď toho budem mať viac. Díky, čaute.